Dívajte sa na Mercedes 190e, ktorý sme sa rozhodli spolu s Marekom renovovať. Je to projekt, ktorý by mal trvať približne celú zimu až do jary. Na jar by mal byť výsledok úplne hotový, s tým, že budete svedkami toho, ako sa nám s tým bude dariť. Tak ako už Mišo povedal, tento projekt sa bude venovať môjmu Mercedesu 190e. Je to ročník 92 alebo 93, nikto si není istý. Na Slovensku to bolo privezené v 94., čo mám písané akože rok výroby v technickom preukaze. Kúpil som to tento rok v lete a má to najazdených asi 400 alebo 500 000 km. Je to 2 liter benzín, je zázrak, že to jazdí. Na kilometrovníku to je 213 000 a ten je zaseknutý asi rok. A to bude vlastne jedna vec, čo potrebujeme opraviť. Vymeniť vlastne budíky. Hej, ukáž. Je tam vidieť, že je 213 000. Dôvod, prečo sme si vlastne vybrali na prestavbu toto auto, je to, že auto je v skvelom stave, čo sa týka karosérie a interiér. Motoricky by sa o tom dalo diskutovať, ale motorická stránka není nič, čo by sa nikde nedalo doľadiť. No takže ako vidíte, vlastne nedostatkov na aute je niekoľko. Prvé je to, že vlastne kúpili sme ho už s karbonovým polapom fólie, ktorá sa tam teda zrovna moc nehodí, alebo určite sa nehodí na dobové auto z takých rokov, akých teda pochádza, čiže cca približne tých 90. Ďalej teda vlastne predná maska je zlomená, zlomilo sa to pri otváraní kapoty, bude to treba následne zalepiť. Ďalší nedostatok je ten, že vlastne nie sú malé drobné stierače na svetla, sú vlastne iba tie pôvodné kryty, ktoré by sa zišlo prebrusiť, nakoľko boli pôvodne hrzavé, teda to bolo striekané. Čo sa týka predného blatníku pravého, je dosť preliačený, takže zišlo by sa to nejak vyrovnať, prípadne streknúť to, nakoľko má teda aj chyby laku, ktoré sú značne viditeľné. Guma naokolo zrkadla je popraskaná, takže určite bude treba vymeniť. Karoséria je viac menej v dobrom stave a bez hrdze, s tým, že teda na niektorých miestach sa samozrejme hrdza nájde. Napríklad v tesniacej drážke, kde sa držala voda. Na túto stranu bolo auto niekedy nabúrané, je to vidno, že je to spravené, bohužiaľ. Je to spravené docela dosť nekvalitne, takže bude to treba určite nejak celé vyrovnať. Bude to vyžadovať vlastne kompletné nejaké odstrojenie toho auta a nejakú prípravu teda na lakovanie celého zadného pravého blatníku. Keď sa pozrieme na kufor, znak, ktorý je vzadu na kufri, vlastne nie je pôvodný. Vidíme úchyty z toho pôvodného znaku, takže znak bude treba strhnúť, úchyty vyplniť a celé toto vlastne zastriekať. Kufor má taktiež nedostatky laku, aj čo sa týka na povrchovej ploche. Ďalším takým zaujímavým problémom je rádioanténa. Tá rádioanténa je vlastne, aspoň mala by byť elektronicky vysúvateľná, ale ako vidíte, vlastne dá sa vysúvať iba manuálne. Ďalšia vec je tá, že vlastne nejakí dobráci na parkovisku to začali zneužívať s tým, že ju trošku pohýbali. Takže s tým bude treba určite niečo robiť, vrátane samotného uchytenia. Čo sa týka kolies, nakoľko auto nechceme vôbec nejako tuningovať, chceme to nechať na pôvodných plechových diskoch. S tým, že neoriginálne puklice by sme vlastne nahradili originálnymi. Ešte musím povedať k tomu, že prečo sú to zberatelia vrakov. Takže takto nás nazval jeden náš známy v autoservise, vlastne keď sme s týmto autom prišli do servisu, že my zbierame vraky, tak sme si povedali, že by to bol dobrý názov na tento projekt.